Zdravím všetkých ľudí. Ešte predom by som sa vám chcel ospravedlniť za neplánovanú dlhšiu pauzu, asi nejaké 2-3 týždne. Nebola plánovaná, ale actually potreboval som ju a za túto pauzu, ako som už vravel, chcel by som sa ospravedlniť a preto vás dneska nebudem žobrať o odber. Chcel som iba tento odkaz. Tak, poďme na video. A začínam. Ešte sme ani nezačali a tu môj kolega ST6 mi hodil flying disk do nôh. No, každopádne, kto by ste nevedeli, o čo ide v tejto hre, tak je to proste, že musíte vyliesť takéto hory asi 5 krát, aby ste dohrali túto hru. A medzi tým musíte proste naplňovať takýto bar, aby ste mohli liesť. A to je teoreticky všetko, čo by ste mali vedieť. Takže my ako profici, čo už na tomto máme 5000 hodín, to ideme hrať. Však. Ty čo si ticho? Neveď, poď. Dobre, poď. Ten kanon je ináč dosť useless, nie? Neviem, akože za každým, keď sme ho skúšali, tak nám moc nepomohol. No veď to, hodím ho túto do stromov. Ináč, ten level je trošku iný ako... Aha, to sa, aj táto mapa zmenila, nie len tá druhá, hej? Všetko. Aha. Ja, že sa iba tie mapy menia. Balloon launch, to je čo? A checkpoint flag. Chceš dať čo z toho? Na balóne je achievement, ale práve ti zdrhli. Oh. To som nevedel. No keď ich mám, myslím, že 6 alebo 7, tak sa vie, že keby znášať sa s tým balónom. Poďme tá ďalej to. Ňom. Joink. Tadze, hej. Neviem, či nám to vyjde. Hej, vida. Ideš? Snažím sa, alebo som sa oddychnúť sám sa. Ináč mimochodom ľudia, keby ste nevedeli, alebo teda, že prečo vieme veci, ktoré by sme nemali vedieť, tak len pre upozornenie, my už na tejto hre máme už nejaké tie hodinky nahrané, takže vieme, čo robiť a nerobiť. Ja by som skoro povedal, že tušíme. No, tak tušíme. A... Aha, my sme išli trochu naopak. No tak počkej, tak idem za tebou. Počuj, stoj. Poď ďalej to. Kadze? Aha, no počkaj, ale to neviem, Zlíš či to? vidím. Ešte kúsok. Shift. Jach! Dobre. Teraz ďalej to. Hore. To si... Do faka ja zomrem. No, ja som zomrel. Dobre, toto je názorná ukážka, prečo vieme, čo robíme. O, ty máš bandáž? Nice. Hej. Ty si ma vyhealoval, ty si ma nerevival. Teba to neobživilo?
Nie, skús mi dať ten kokonát. Ej, som hore. Kokonát ťa zachránim. Hej. No počkaj, ale ja ti musím dať ten backpack, lebo ja potom budem... Mne bude nie možné. No ale ja nie som hladný, ja mám zlomené Máš na ruky. energiu, papaj. Aha, toto je to, čo ti dáva energiu. Aha, dobre. Wow. Echt, dobre. Teraz ma musíš poťahať, lebo ja mám fakt nie veľa energie. Nie, ja som si vymieňal tú bonusovú do faka. Teraz počkaj. Kadze jažeš? Mám ísť za tebou? Poď. Dobre, danke. No tak toto neviem, či vidím. Poď, chytím ťa. Nie, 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 do faka! Zase! Na presne to isté miesto. Čo nemám? Skús mi dať kokos, možno ma zase zachráni. Nie, poďme to ešte raz. Hej, ideme od začiatku. Oho. A to vyššie skačem? Keby si mal viacej, tak aj lietaš. OK. Tento Bing Bong je najlepšia vec. Dobre, ale poďme. Sure. Šure? Pozri sa tu. Kde si? Jaj, tam tie boxy, hej, to som si tiež všimol. Ideme po ne? Nie. Tu si zjem crisp berry. Tu si zoberiem jedno crisp berry za zásoby a ideme. Kde si šiel? Si šiel po ne? Nie, ďalej som šiel. Aha, dobré. Aha, tam si. Ináč sa mi páči, že tam vyložene vidno, že to robili tí istí vývojári ako Arvideriet. Ináč nebojte sa, ľudia z toho tiež jednoho dňa vidia video. Snáď. Mne sa to rozbilo o tie balóny. Ňam, ňam, ňam. Skúsme teraz ísť doľava. Ja by som šiel to. Kadze? Jaj? To prčíc som zašmykol. Si fakt nevšimol? Oh. Mne sa nezobralo HPčka, what? Čo tam máš? Ak ďalšie balóniky, tak give me... Oh, okej. Dám ti to do batúšku. Som zabudol, že mám ruksak. Veď, nehyb sa. Open. No. Aj toto checkpoint flag ti tam dám. Choď mi tam toto. Tak. No a poďme. Jadžeme absolútne tou istou cestou. Hop. Jump up here. Tam? Asi hej, len počkaj. Počkaj, ty máš batoh, ja mám viac staminy.
Pomoc. Takže Dobre, dali sme to. Toto bolo síce len tak, ale aspoň sme to tu na dali na strom. rozdiel Tu? od... Čo? Jaj? A to asi nepôjde. Á, pôjde. Tak, je to. Vidíš na parádu. Ako by povedal starosta z Hornej Dolnej. Ideme po mostíku. Ale počkaj, najprv asi ty. Či ja? Poď prvý. Kto by ináč nevedel, tento most by sa zrútil, kebyže na ňom sme viacerí než jeden. Počkaj, tam je veľký box. Je. Tam. Poďme poď. Dobre. Big Lollipop a Rope Spool. Chceš z toho niečo? Ježin, nie. Zober si lízatko. Rope si zoberiem. No. Lízatko som dostal v škole, dneska je Mikuláš a šťastný Mikuláš. Všetci ľudia, ktorí toto pozerajú, aj keď už bude deň alebo dva po Mikulášovi, keď toto vyjde. Kde si? Aha, tu si. V lízanku. You're so adorable with that lollipop. Keby si videl to, čo ja vidím teraz. Čo? Celý som je rúžový s tým lízatkom. Aha. Take him away, down, down, walking fast, pace to space in the moon, down, din, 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 din. To jak si šiel? Ste ma hore. Počkaj, ja tam idem, aby sa to zlomilo. Či nie, nezlomí. Počkaj. Vytlačím ťa. Ako zabagovalo. Jo. Čo vole, to neviem, či vidíme. A vidíme. Take him away, down, down, walking fast, space to space and I'm home down. Dun, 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 Ja som dun. dropal dole, ty si kde? Ja som tam, kde sme išli. Pri tom pichliači. Ty si spadol. Ja som pri tom pichleči, ale nevidím ťa. Ja som tuto. Aha. Idem za tebou. Poď za mnou, lebo tu je ten pichliač. Poď. Mám ťa. Asi nemáme ten držiak však, čo by sme sa zachytili. Počkaj, viem ako pôjdeme. Tak, tu si oddychneš. Ideš za mnou, či si to neprežil? Hej, tu som. Ej! Chytám ťa. Mám ťa. Zadiaľ to? Aby som to skúsila aj taďaľto. To je krajšie. Toto je viac sexy.
Dobre, som tu. Aha, ty si šiel to ďalej, okej. No počkaj, ale kde je ten vrchol? Aha, tam. Tak to musíme ísť podľa mňa. Pomoc! Hohohoho. Dobre, dobre, dobre. Idem prvý pri ohničku. Budeš a budeš. O, nie je tam marshmallow. Tam je taký quest, že zjedz 10 sausage naraz. Ale počkaj, ja si tu dám checkpoint. Lebo ak zomriem, aj ty si tu daj checkpoint. Ja nemám. Ty ho máš v batušku. Turn page. Aha, to už sme čítali. Zase toto? Či... To je za každým takto poukladané? Či to je... Jo, akože poradne zostáva, iba sa mení ten štýl mapy, že ako vyzerá. Aha. Toto tu na, poď. No počkaj, ale Možno prečo prežijeme sa ten- mne tu nepostavila tá ona? Jaká ona? Oho. Toto nepúšťa, lebo keď to pustíš, tak nám to uletí. Ale ja som si tu tiež dal vlajku a mne spadla. Alebo neviem, čo sa s ňou stalo. Ham. Zoberiem si backpack. A ideme. Tak poďme. Potom ti ukážem, keď tak záznam, ale toto čo? Poďme tuto. Andrej, Andrej. Idem. Tak. Ideme to prejsť vrchom. I don't like this. Poď sem, tu poď. To. Čo robíš? Našiel som pavúčika. Poď ku mne. Pozri sa na mňa. Alebo aha, teraz les. No! Ej! Dobre, neviem ako, ale žijem. Našiel som honeycomb. Ňam. Ty vole, ten energy boost. Ja som spadol do takého pňa. Ja som skočil za tebou dole a nevidím ťa. Ja som skočil do toho A ty si v tom tutom pníku. prázdnom, hej. No, musím tu vypotrebovať svoju energiu, ale... Aspoň žijem. Ja ťa v ňom nevidím, kde si? Ja už som vyliezol. Á, tu si. Čau. Žiješ? Hej. Pitvora. Každopádne toto... Kde si? Toto je clown fungus. To keď hodím, to urobí takú plošinu, na ktorej môžeš stať, takže to sa bude hodiť. And I need you. And I need... Čo robíš? Počkaj. Jaj, to som nechcel urobiť. Tak. Vezmi si. Ty kde Našiel si? som zombika.
More, aha. Je zombík. Ejoj. Oh shoot. Aha, on ide po mne. Asi ťa uhryzol. Hej. Aha, on Ide, ešte ide. žije. On nezomrel. Do neho preč. No tak to by bolo Tu. utiecť. Tu poď. Ale počkaj, tu je luggage. Oh, Python! A energy drink. On je tu ešte. Ježin, aha, ja som unavený. Ja si zomrem. Jak zomreš? Som unavený. Počkaj, no, daj mi. Tu je ďalší! No nič, česť. Idem do faka. Nom nom nom. Kamo, no ja si po mne. A kde si? Je po mne. Máš medkit? Počkaj, ty si mal medkit. Nechoď mi to ten zomboid. Projekt The Zomboid? Nie! What the fucka? Ja som zomrel! Ale ty máš checkpoint. Mhm. Počkaj, nie, ja žijem. On skače! No, už nežijem. GG. Nevieš? Tak skús, či ti funguje ten checkpoint. A tebe funguje? Ako robíš? No, som ghost, nefunguje. No, do tretice. A potom lesnom je aký biom? Zimný. Myslel som si. Potom je púšť a potom je láva. Oho. A čiže na tom poslednom sa bude zomierať na teplotu. A už to zimnou vieš umrznúť. Ja viem, ale... Umrznutie už sme tu mali, nie? Akože, že sa dá už dalo dostať. To si na schvál hodil tú fléru? Hej. Why would you do that? Care package being delivered. Nie, mne sa praskli tie balóny. Chodí časom pre... Au. Kde si? Ja už som šiel ďalej. Ty si už hore? Aha. Wow. Počkaj. Som tu. That's my boy. No, my boy. Father, help. Prečo som... Prečo po strome? neskočil? Actually môžeme, ale skúsil by som inú trasu. For this time. Kde si? Čo? Kde si? Ja som A šiel ty tu... si šiel tam. Ja som šiel tuto do tejto škáry. Ja vidím. Že vidíš, či nevidíš? Vidím. Mhm. Kam tam ideš? Ale dá sa tu. Som tu? Normálne. Poď tuto, či? Jo, to sa mi to... Nie. Prečo? Aha. One more try.
Skoro. Počkaj, skúsim ti dať stupačika, či? Či jak si to vravel? Dať to. Však som ti to vravel vtedy, teda to. Počkaj, tu už sme boli. Nice. Tu už sme skoro hore, poď. Taký pichlieč. Kde si? Aha, tu si. Tady to poďme. Počkaj. Jap. Skús sa tentokrát nebagnúť. Počkaj, že tam. Lebo tady to sa tam dostaneme actually. Budem tu prvý. Som tu prvý. Can light. Friends missing. Tak. Anti-rope spool. To čo je? Čo? To prechytíš na zem a on to ide do hora ako antirope. Proti gravitácii. Ja. Poďme spodom teraz. A poďme to prejsť. No prejsť to chceme za každým. Spodom? Kamo? Aha, tu si. Bol by prísť o čo najmenej energie. Čo by sme to actually dali. Čo si dal to mlieko? Nie, tu je mombík. Kde? Tam. Nechoďme k nemu, aby sme ho nezabudli. Áno, Poďme na opačnú stranu. OK. áno. A ja som spadl do faka. Nemáš bandáž? Right. Poď tu za mnou, nie? Ja som zjedol mandragoru. A ja mám teraz OK. namiesto toho baru samé huby. Ja reálne nič nemám. Počkaj, ja akože teraz nemám ten bar? Lebo to by... Nevidíš, že či to máš alebo nie. Ak by to bolo, že nevidíš, či to máš, hej, či nie, tak by to bolo na nič. Keby som to mal, že neobmedzenie, tak by to bolo cool jak fras. A nie, dobre, nevidím to iba. A nie, dobre, už to vidím. A vyplýtval som si energiu. Žúžo. Imagine, že by sme to dali na video. Pomoc. Dobre. Pozor. Tam je pavúk. Akože toto je fakt ťažké. Možno sa teraz zabijem, ale idem to skúsiť potom lane. OK, ja sa zabijem. Na mushroom! Na mushroom! Ja som to dal na mushroom! OK, stále som si dosť ubral, ale aspoň žijem. Ty vole. Nemáš medkit? Nie. Nemáš ty Ale medkit? pohode.
Ja som tam nič také potrebné nemal. Takže ťa hypoteticky zobrať môžem. Alebo je to balistivé. A to má raz. Ja, kde sme mali toto anti-rope, kokos. Aj to sa ako dáva? Aha. Tak ja len nie som normálny. Wow. Radšej choď bezo mňa a revive, než ma nastatím. OK. Vážne. Pa. Nič, česť, končím. Nerobinkaj, že toto mi nedalo žiadny damage. Dobre, dámy a páni, toto by bolo pre zatiaľ všetko. Keby ste chceli viac videí Speak, tak kľudne píšte. Dobre, s vami sa lúči ST6 a Mileox a jo, zatím. Čau.